Tak útočník Robert Bačo po prehre 0-5 s Českom na úvod, ako hodnotíš ten zápas? Tak hodnotím to celkovo, že boli korčuliarsky a kombinačne boli oveľa lepšie ako my. V prvej tretine sme väčšinou stali a hrali sme ten statický hokej. A oni nás ako kombinačne vedeli nejak položiť a myslím si, že tie prvé tri góly boli také, že po našich chybách obranných a všetky góly po prvej tretie padli do našej brany, späť brankového priestoru. V druhej tretine už sme to nejak otočili, už sme hrali ten vyrovnaný hokej. A v tretej tretine to bol takisto, tie dva góly boli po našich chybách, aj v presilovke sme dostali jeden gól a to bola veľká chyba. Vy ste ku koncu prvej tretiny dostali dva góly a vždy sa hovorí, že tie góly do šatne sú nepríjemné. Čiže ako ste sa snažili odbúrať ten negatívny efekt tých gólov z konca prvej tretiny? Prípadne aj čo ste si počas prvej predstavky povedali šatni? Tak chválim kapitána, pretože on nás vždy vedel nabudiť. Po každej tretine aj na stojačke to žilo proste. Nesedeli sme tam ticho, ale žili sme tam ako s týmom, hrali sme ako srdcom. Trochu si to už aj spomínal, prvé tri góly z priebrankového priestoru veľmi podobné navzájom, čiže čo mu to možno aj pripísať, ako nejaká možno nekoncentrácia, alebo prečo v tom predbrankovom priestore, ako keby vám chýbal dôraz? Skôr by som povedal, že sme si nedržali svoje pozície a padali tie góly ako po tých hrúbkach našich. Územne to nebol možno asi taký zápas, aby to skončilo 0-5, napríklad taký je výsledok. Po tej ofenzívnej stránke žiaden strelný gól, čiže čo mu to pripísať? Tak chválim brankára českého, chytal veľmi dobre a obranu mali tiež veľmi dobrú, si myslím, že ťažko sa prenikalo do toho útočného pásma cez tú obranu. Mal si dve dobré gólové šance, dokonca jeden únik v tej tretej tretine. Teraz späť, keď by si sa vrátil k tej akcii, čo tam možno chýbalo, aby aspoň ten čestný gól padol? Tak určite ten prehľad, lebo veľa som sa pozeral dlhú dobu na puk, takže nevidel som, jak bol brankár postavený a strelil som mu to len do lapačky, proste mal šťastie ten brankár. No. Z hľadiska zakončujem, možno teraz by si to realizoval nejako inak, alebo práve že ani nie? Určite ako by som spravil kľúčku, na druhú tyčku by som spravil a po zemi by som mu to dal. Zatiaľ s Českom po tých dvoch zápasoch, ktoré ste v tejto sezóne odohrali, dosť hrozivé skore, ale ak by si porovnal ten zápas aj predchádzajúci, ktorého si bol aktérom, je tam vidno nejaký posun oproti augustu? Určite je vidno ten posun po našej stránke. Už sa nebojíme hrať, už aj dohrávame tie súboje a vzhľadom k ich fyzike, ich výške a váhe, tak si myslím, že sme hrali veľmi dobrý fyzický hokej a to nás posunulo. Konečný výsledok 0-5 vážne prospech, čiže ako hodnotíš ten zápas, ktorý ste prehrali, dá sa povedať, že vysokým rozdielom? Tak prvú tretinu na to išlo tak pomaly, sme sa ešte prebudzali a vlastne to skončilo 3-0 a to už sa tak ťažšie dobieha. Po tej prvej tretine ešte aj dva góly v jej závere, čo ste si povedali, aké boli pokyny v kabine? Vlastne nám tréner hovoril, že tie góly padajú z predbrankového priestoru, že tam máme bordel a že to musíme čistiť a sme to nečistili a dostali sme z toho góly. V ďalšom priebehu ohľadom toho dôrazu pred vlastnou brankou, bolo to už lepšie? Nemyslím si. Napriek tomu, že to skončilo 0-5, tak územne to nebol zrejme asi až taký jednostranný zápas. Zlyhávali ste ale v koncovke, čiže čo mu to pripísať, že ste nestrelili ani jeden gól? Neviem, mali sme smolu, snažili sme sa, tlačili sme sa do brany, ale tak nevyšlo nám to. Za stavu 0-3 po 20 minútach asi nie je jednoduché hrať, čiže čo ste si vlastne povedali do tých ďalších tretín? Dali ste si aj nejaké predsavzatie alebo nejaký aspoň čiastkový cieľ? Tak cieľ bolo streliť gól, aby sme zlomili aspoň trochu supera a snažiť sa o ďalšie. Hrali ste len jednu presilovku. Chýbal možno aj nejaký pohyb, že dal sa tých faulov čakov vypýtať viac za ten zápas? Tak určite sa dalo, ale keď sme mali presilovku, tak sme z nej vlastne dostali gól, takže.
Zatiaľ sa strelsky trápite proti Čechom, pretože nedali ste gól ani v prvom zájomnom meraní síl v Salzburgu. Čiže 120 minút proti Česku bez gólu. Čo mu to prichysať? Majú takú kvalitnú defenzívu, alebo boli to vlastne dva zápasy, ktoré vám nevyšli? Podľa mňa nám nevyšli tie zápasy, snažili sme sa, tak nepadlo nám to tam. V priebehu 24 hodín hráte, vlastne už menej než 24 hodín, hráte ďalší zápas proti Česku. Aké sú tie najdôležitejšie veci, ktoré musíte zmeniť do toho zajtrajšieho zápasu, aby ten výsledok bol priaznivejší? Vlastne hodiť tento zápas za hlavu a začať zajtra od 0-0 a snažiť sa o čo najlepší výsledok a vyhrať.